Ahojte, je sobota a ja prvýkrát vyrážam na akciu bez Patrika. Patrik je chorý, takže ostáva doma. Ja si berem so sebou šoféra, berem samozrejme všetkých našich peskov, respektíve šiestich, takže bez pomocníka by som to nedala. Idem smer Košice, ideme na našu, respektíve na jednu z našich posledných akcií, takže vás opäť vezmeme s nami. Ideme iba na pooling, maximálne si možno vyskúšame treadmill, ale určite to nebudeme siliť, tak poďte so mnou.